Ahoj, takže objavil som v Kauflande túto vec. Musím si to rozbaliť. Pozrime sa na to. Návod na vrchu. Český, slovenský, nemecký. Je tá vec zamaskovaná vnútri. Tu je na spajkovanie. Inštrumenty, nejaký cín. Mňa zaujíma ten horký vzduch. Takže tu dole je horký vzduch zamaskovaný, na spodu. Takýto výduch to má. To k tomu aj nejaké nastavce. Pravdepodobne tu v tomto sáčku. Mali by tam byť takéto rôzne nastavce. Mašinka má tuto kábel napájací. Tam je poistka vypínač. Dostavovanie teploty je tu. Zvedavý, ako bude fungovať. Takže možno, že niekedy video ako to pracuje.